myslím, že podarený z našej strany. Prvé dve tretiny sme si dokázali vytvoriť náskok. 5 gólový, potom v tretej tretine už sa to nie že dohrávalo, ale chceli sme kontrolovať tú hru, čo sa nám podarilo. Dostali sme síce iba jeden gól, nešťastný, ale celkovo myslím, že sme boli lepším tímom dneska a odchádzame s troma bodmi. Jsi dneska jeden pěkný gól dal, na další dva si přihrál. První tříbodový večer v letošní sezóně, tak asi i po osobní stránce spokojenost. Ano, člověka to potěší, keď může přispět a pomoct tomu týmu. Takže myslím, že podarený zápas pro celé mužstvo, tak jako je pro mě. Těší dnešní výhra třeba o to víc, že jsme loni v semifinále s Třincem prohráli a existují třeba ještě na ledě nějaký mini příběhy z té série, protože byla poměrně dlouhá a samozřejmě emoce tam pracovaly. Neviem, či to takto vnímame. Tie mini príbehy sa vytvárajú aj tento rok, takže s Třincom, so Spartou, s Brnom a podobne. Vždycky sú tie zápasy také vyhecované, alebo vždycky sú tam nejaké také konflikty na tom ľade, ale to k tomu patrí. Treba to vedieť zvládať, kontrolovať a to sa snažíme naučiť. Celý tým byl v Třinci o den dřív. Probíhala tá príprava na dnešní zápas nejak odlišne? Nemyslím si. Prišli sme hodne skôr, samozrejme, je to pohodlnejšie pre nás, aj kvôli počasiu, aj kvôli dĺžke cesty, takže, ale že by nejak sa zmenila nejaká príprava, okrem toho, že sme išli hodne skôr, to povedať nemôžem. Dnešní vysoká výhra i předvedený výkon je asi tou nejlepší pozvánkou na středeční čtvrtfinále Ligy mistrů. Samozrejme, tak dúfame, že príde čo najviac ľudí a že nás budú hnať dopredu, takže sami ešte nevieme, čo čakať od Luku Rauma, ale určite to bude dobrý hokej. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.